Vítajte pri ďalšom dieli Smart Talk Inspirace, kde rozoberáme rôzne mýty a typy z networkingu. Dnes sa porozprávame o tom, prečo u nás v klube dokážete stretnúť tie isté profesie. Naša zakladateľka Gabika hovorí vždy, že profesionáli spolupracujú a amatéri si konkurujú. Čo to ale znamená? Ako je to možné, že u nás stretnete dvoch fotografov alebo dvoch finančných poradcov? Je to veľmi jednoduché, pretože vy nikdy neviete, aké kontakty má tá druhá osoba. To, že možno, že sme v rovnakom sektore, to znamená, že napríklad sa obidvaja venujeme marketingu, neznamená, že hľadáme tých istých klientov alebo hľadáme tých istých dodávateľov, prípadne, že potrebujeme tie isté veci. Každý z nás má svojich dodávateľov, rôzne kontakty a nevidíme dôvod, prečo by sme si ich nemohli vymeniť. Vždy ide o tú ochotu si zdieľať tie kontakty a odporúčania. Napríklad aj mne ako mentorke sa niekedy stane to, že som s klientkou, ktorá potrebuje niečo iné. Preto je super, ak poznám niekoho iného, kto sa možno že špecializuje na inú tému. Naopak, možno, že niekedy hľadá iný coach niekoho ako som ja, lebo má presne niekoho pre mňa. Takže táto spolupráca môže byť nielen o vymieňaní kontaktov, ale aj o vymieňaní klientov a odporúčaní. Preto v našom klube vždy stretnete aj niekoho ďalšieho. Keď som fotograf, tak možno, že ma bavia viac svadby a možno, že ja mám radšej tie rodinné fotenia. Ale tým, že máme obidvaja rovnakú cieľovú skupinu, tak možno, že si vieme odporučiť aj takto klientov. Je to o tej spolupráci, lebo naozaj tí profesionáli spolupracujú a amatéri konkurujú. Naopak sa viem aj od niekoho učiť, pretože tie problémy, ktoré riešim ja, možno, že rieši práve aj ten človek, ktorý je v tom istom, v tej istej oblasti. A možno, že už to dávno vyriešil a vie mi odporučiť ako. A tým pádom viem ušetriť nielen čas, ale aj peniaze nad tým, že si budem lámať hlavu, ako to vyriešiť. Takto napríklad fungujeme aj v našom CEO klube, kde rôzni CEO z rôznych firiem si tam vedia poradiť s tými problémami, ktoré oni tam riešia. Takže, ak chcete byť naozaj profesionáli a naozaj vyťažiť maximum z networkingu, nebojte sa konkurencie. To, že vidíte oproti seba niekoho, kto robí to isté, neznamená, že si s ním nemáte domluviť schúzku, ale práve naopak. Dohovorte si stretnutie, pozrite sa na to, že čo robíte vy, opýtajte sa a zaujímajte sa úprimne o to, čo robí tá druhá strana a som si istá, že nájdete spôsob, ako spolupracovať alebo si pomôcť. Pre viac tipov si pozrite ďalšie videá, ktoré sú u nás na kanáli a hlavne príďte na Smart a zistite, ako to naozaj funguje.